Volejbalistky Nového Mesta nad Váhom čakal po sobotňajšej výhre proti týmu Projekt RDSVF ďalší zápas z nadstavby Nike Extraligy žien. V nedeľu 18. februára cestovali na pôdu Pezinka. V prvých dvoch setoch považanky potvrdili úlohu favoritiek, zvíťazili na 16 a 21 bodov a išli do vedenia 2-0. Do Pezinka sme vycestovali ako bez Veroniky Richvajzovej, z hľadiska ako aj pracovných povinností. A nechceme hrať akože tie dvojzápasy so všetkými aj staršími hráčkami. Pezinok patrí k tým superom, ktorí sú na poslednom mieste aktuálne. Prvý set nám vyšiel, ako zatlačili sme na podaní, čiže bolo tam 18-8, stiahol nás 5 bodov sériou na 18-13 Pezinok v prvom sete, ale pohodlne sme si ten priebeh prvého setu ustrážili, druhý set sme asi poprvýkrát prehrávali v úvode, zase na 13-13 sme ten štvorbodový náskok hneď stiahli, ostatný priebeh patril nám. V treťom sete dostala na novomestskej strane príležitosť juniorská zostava, čo Pezinčanky využili, keď vyhrali 25-16 a znížili na 1-2. Do tretieho setu som dal úplne inú základnú zostavu, vymenil som 4-5 hráčok, aby si každý zahral, aby ukázali babi, že v podstate sa aj pripravujú na majstrovstvá Slovenska junioriek a ukázali sa v čo najlepšom svetle, tak tam boli také rôzne výkony, niektoré hráčky to zvládli, iné nie. Štvrté dejstvo však opäť ovládli Novomešťanky a po výhre 25-14 a 3-1 na sety si pripísali do tabuľky ďalšie 3 body. Do štvrtého setu sme opäť postavili ako základnú zostavu, kde od začiatku do konca sme dominovali, takže povinné 3 body. Vyskúšali sme si, čo sme potrebovali. V tejto B skupine ako nadstavbovej časti máme stále 4 víťazstva náskok, takže nebojujeme nejak o víťazstva, ale o to, aby sme si preverili určité herné situácie, aby sme sa zladili na play-off a hlavne, aby sme sa doliečili a postupne zapojili aj Denisku Martákovú a Luciu Poláčikovú, ktoré dúfam, že spravia všetko preto, aby boli na play-off pripravené. Nabité zápasové tempo považaniek pokračuje a najbližší zápas odohrajú už v stredu 21. februára, keď vycestujú na palubovku Trnavy. David Cvitač, televízia Pohoda.